Ja som rád, že sa nám podarilo po spolupráci s vedením dostať juniorku pod mládežnickú akadémiu, kde chceme zlepšiť hlavne prechod mladých hráčov do profesionálneho a mužského futbalu, čo sa týka všetkým tým obsahom tréningového procesu, zaťažením. Myslím si, že toto môže byť cesta aj pre tých chlapcov, ako pokračovať z tých vecí, ktoré nám na akadémii fungujú na 100%, a ja som presvedčený, že toto je cesta, po ktorej by sa tí mladí hráči mohli vydať. Tento projekt má byť dlhodobejšia vízia. Ja pevne verím, že tí hráči za tých 14 zápasov v tej druhej lige sa ukážu a v lete môžeme zas o niečom debatovať, či tí hráči budú spĺňať tie veci do toho mužského futbalu, jak budú znášať to zaťaženie, a samozrejme dôležitá bude ich herná výkonnosť. Pre vás je to taktiež posun v kariére, dalo by sa povedať, pretože prvýkrát budete pri mužskom týme ako hlavný tréner, ale vzhľadom na to, že budete pracovať s chlapcami, ktorých dobre poznáte, keďže ste vlastne si prešli všetkými tými mládežníckymi zastávkami, tak asi až taká veľká zmena to pre vás nie je? Samozrejme nie, ja som si prešiel, tak jak ste spomínali, všetkými tými vekovými kategóriami. Momentálne tí hráči, ktorí prechádzajú do toho mužského futbalu alebo do toho nášho projektu 21, som ich trénoval počas tej ich výchovy. Viem, čo môžem od nich čakať. Samozrejme, ten mužský futbal je náročný, čo sa týka tých fyzických predpokladov. Samozrejme, rozhodujúca bude ich výkonnosť. Ja chcem úzko spolupracovať aj s trénerom prvého mužstva. Tí hráči, ktorí nebudú mať minutáž alebo nebudú v ten víkend použití do zápasu, čiže aj toto bude pomoc toho tých mladých hráčov, že tí hráči z prvého mužstva prídu, a ja pevne verím, že im v tých ťažkých situáciách alebo v tých rozhodujúcich chvíľach v tom zápase pomôžu a že tých mladých hráčov budú posúvať dopredu. Začali sme testovaním, chceli som vidieť, jak sú na tom fyzickí hráči. Podľa toho sme nastavili celý tréningový proces, aj čo sa týka zaťaženia. Boli tam nejakí zranení hráči, ktorí trénujú individuálne. Takisto za spolupráci celého realizačného tímu nadstavujeme dennodenne tréningový proces tak, aby sme toho 13. februára boli pripravení na ten prvý majstrovský zápas. Priorita pre mňa istotne budú tí mladí hráči, ak sa budú etablovať, ak budú znášať hlavne rozdiel medzi tým dorasteneckým futbalom a tým mužským futbalom. Individuálny posun tých hráčov, samozrejme chceme vidieť ich herný prejav, ich herné napredovanie. Dôležité budú samozrejme aj výsledky, ale v prvom rade nám ide o rast tých hráčov.